Ano. Dobrý večer. Dobrý. Prepáčte za to čakanie, ale zdržal som sa u ministra. Dúfame, že máte dobré správy. Vrak sa našiel, ale podľa zatiaľ dostupných informácií všetci pasažieri zomreli. Čože? A doktor Balok? Filip? Ešte sa nepodarilo identifikovať všetky obete vzhľadom k stavu ich tiel. Ale ja, ako náhle sa niečo dozviem, tak vás budem určite informovať. A toto sa našlo. Je mi to ľúto.